Kučko. Taško Rudáš. Veľmi šikovne to dokázal teraz zadovkou. Prestrčiť za seba Okuliar. Oliver Okuliar v streleckej príležitosti triafa žrbku. A Taško Rudáš následne už ten puk v bleskovej rýchlosti nedokázal trafiť. Tamáši. Taško Rudáš. Ešte to dokázal vyťahnuť na Okuliara. Beňo. Beňo to vyskúšal aj cez hokejku braniaceho nemeckého hráča. Dostávame na stiaľba Nivu. Došiel pásme. Ďalšia vynikajúca príhrávka. Ani po tomto nebude presný zásah pripísaný na našu stranu. Alex Tamáši opäť nastredil konštrukciu bránky a pozor na Nien Huysa na opačnej strane. A Nien Huys dáva gól. Prehrávame s Nemeckom 0-1 po dvoch obrovských príležitostiach pred brankárom Tobiasom Hanžičkom. Je to Jan Nien Huys, ktorý dnes otvára skóre. Tak nepamätám si striedanie, ktoré by sa skončilo takto našim inkasovaným gólom, kde sme mali my dve strely, ktoré boli veľmi, veľmi blízko k toho, aby skončili za brankovou čiarou. Dve žrtky. Už bola tá druhá, tamto Nemci si dokázali upratať a veľmi jednoduchou prihrávkou von cez stredné pásmo za našu obranu. Jedna strela na nemeckej strane a Nemci sa dostávajú do vedenia. Veľmi smolný moment a krutý pre nás, keďže skutočne už ten gól na našej strane vysel na vlásku. Erik Mik to odtiahol od vlastnej bránky, dokázal vysunúť Jana Nien Huysa. No a rodák z Mníchova s holandským pasom, bývalý hráč Mannheimu aj Wolfsburgu, momentálne pôsobiaci v Ingolštáte. Kucha zastavený, ešte Lukošík sa snaží prebrať iniciatívu. No a dostal sa v tomto súboji predvracajúceho sa nemeckého hráča. Naši striedali, takže nemali úplne dostatočný počet mužov v útočnom pásme. Vypomôcť sa ešte snažil Džugan. Teraz už Bučko spoločne s Gajdošom a Okuliarom. Brunhuber berie puk Okuliarovi a servíruje to medzi kruhy. A je z toho druhý zápasový gól pre Jana Nien Huysa. Zatiaľ nečakaný golový hrdina v rámci dnešného stretnutia. Hráč ERC Ingolštát Jan Nien Huys. Je potrebné povedať, že tento gól sme Nemcom darovali. Keď som už dnes Olivera Okuliara viackrát chválil, oprávnene chválil, tak teraz išiel do rizikovej kľúčky, tesne pri vlastnej bránke, pri tej ľavej žrdke, kde mohol zvoliť iné riešenie v tej situácii. Trúfal si na to, nevyšlo mu to, nemecký hráč mu puk vypichol. No a nahrávame dvojgólovým rozdielom. No, tým Brunhuber dnes naozaj veľmi aktívny, veľmi motivovaný hráč, ktorý bol kapitánom reprezentácie do 18 rokov. Vo formácii s Moritzom Seiderom dostali nemeckú reprezentáciu do 20 rokov naspäť do elitnej kategórie, ale potom pri prechode na seniorskú úroveň tie reprezentačné pozvánky jednoducho prestali chodiť a pribúdať. Ale prišlo zo pár dobrých sezón v najvyššej nemeckej súťaži. No a útočník Straubingu je naspäť v reprezentácii. Práve on teraz prihrával Janovi Nien Huysovi a je z toho dvojgólový rozdiel v neprospech domáceho slovenského tímu. Veď Brunhuber zo snahou o prienik, tento raz zastavený. Pan Kalster nahadzuje na našu bránku. Glosár puk zráža pre Beňa. Kolár. Kolár sa dostal hlbšie do útočného pásma. Tam sa mu ale už veľmi poctivo venuje Jan Luka Zenhen. Ešte pokračujúca aktivita slovenského tímu. A striedame gól. Milimetrovo trafené zakončenie podaní Patrika Hreorčáka, ktoré ukončilo nepriestrelnosť Tobiasa Hanžičku. Toto je odpoveď, ktorú sme potrebovali, aby sme sa ihneď dostali naspäť výsledkovo do zápasu. Verím, že aj mentálne nám tento gol pomôže. Tam síce Nemci reklamovali tú snahu Patrika Rehorčáka predtým, ako puk získal, že bola nedovolená, ale rozhodcovia nechali hru plynúť. Patrik nevymýšľal, ale jednoducho to poslal na bránku, keďže tam išiel aj Jozef Baláš, aj tam boli nemeckí braniaci hráči. No a to som povedal, je to výborná odpoveď na to, že sme späť v zápase. Patrik Hreorčák teda dokázal otvoriť slovenské strelecké konto. Hráč piatú sezónu, pôsobiacu v Třinci. Spolu 38 gólov dokázal nastrieľať už v českej extralige. No a teraz strelil dôležitý gól. Krátko po druhom zápasovom zásahu Jana Nien Huysa. Znižujeme na 1-2 a sme naspäť v hre.
Prudká prihrávka stredom, Lukošík si to tam preberal, na osiku získa, ale bol poslaný k zemi. Fanúšikovia si pýtajú dvojminútový trest, ale hráč sa bude v nezmenenom formáte. Ivanová strela tečovaná pred bránkou a vyrovnávame na 2-2. Pravdepodobne Robert Žugan, hráčom, ktorý si na ten puk ešte siahol pred brankárom Tobiasom Mančičkom. Z dvojgolového manka je razom vyrovnané skóre 10 minút a 7 sekúnd pred koncom tretej tretiny. A teraz sme boli odmenení za tú veľmi dobre obranenú oslabovku, kedy sme boli skutočne všade. Podarilo sa nám získať puk Artom Žuganom. Mám pocit, že to bol možno Adam Lukošík, ťažko povedať. Je to jedno, ale ako si povedal, dvojgolové manko, razom je vyrovnaná hra a opäť sme my tí, ktorí majú momentum na svojej strane. Robert Žugan tam prišiel neskôr, zrejme Adam Lukošík, teda mužom, ktorý dokázal ten puk tečovať a usmerniť za chrbát Tobiasa Ančičku. Či už Robert Žugan tým, že ten puk vydoloval, poslal ho na modrú čiaru, alebo aj tá strela, že bola okamžitá, že ten puk sme si nezastavovali, ale poslali sme ho na bránku, kde bol na chvíľu Lukošík nestražený a mohol ten puk tečovať. Tak teraz sme boli odmenení za tú svoju aktivitu. Peňo. Tečovaný puk, ktorému sa Kukuča nedostane, ale následne to dokázal prebrať po kolízi. Andrej Kukuča na gól! Otáčame stav stretnutia a ujímame sa vedenia 3-2. Wow. Ono to bola situácia 2-1, ale Andrej Kukuča chcel dať gól, bol to cítiť až sem hore k nám. Potom, ako si ten puk prebral, potom, čo sa pošmykol nemecký hráč pri našej modrej čiare, tuto máme možnosť vidieť, tak jednoducho dupol. A aj keď mu tam William Čacho korčuloval, tak Andrej Kukuča zavesil a no, priznaj sa, Rišo, čakal si takúto otočku. Andrej Kukuča ukázal toho Andreja Kukuču, ktorý hrá za HK Poprad, ktorý sa toho nebojí, ide do zakončenia. Spomínali sme ho v úvode, debutoval na nemeckom pohári, evidentne robil veci správne, vyslúžil si hoci pozícii náhradníka, pozvánku aj teraz dozvolená a obdiačil sa za to reprezentačným presným zásahom číslo 1. Čako sa vrátil po puk. Posiela ho Kukučovým smerom, ale bola to ťažká prihrávka od chrbta. Prázdna nemecká bránka. Necelé dve minútky pred koncom tretej tretiny. To teda skúša hostujúci tým v šestici. Ale puk stráca a zakončenie, ktoré triafa prázdnu bránku. Matej Kašlík na domácom zvolenskom ľade dokázal zaznamenať presný zásah a vyhrávame 4-2. Som sa tak prijal, aby niekto zo Zvolenčanov alebo hráčov, ktorí hrajú vo Zvolene, skoroval na tomto zimnom štadióne. Tak snáď je to posledný strelec dnešného duelu, minimálne teda. Nerátame nemeckých hráčov a Matej Kašlík poslal ten puk do prázdnej nemeckej bránky. Bol som prekvapený, že Nemci už tak skoro idú do hry so šiestimi korčuliami, predsa nemali hru ustálenú v našom pásme, že by boli v tlaku. Išli do toho rizika, to riziko sa im nevyplatilo na našu radosť a obrat snov pokračuje. Účastník dvoch majstrovstiev sveta do 20 rokov Matej Kašlík vedel, že už je na útočnej polovici, že neriskuje zakázané uvoľnenie. Tak to jednoducho vyskúšal a trafil presne. Navyše teraz možnosť pre Josefa Baláža, ktorý strieľa gól. Tak na to, že sme prehrávali v 46. minúte 0-2, tak nakoniec zaznamenáme proti Nemecku pravdepodobne veľmi presvedčivé víťazstvo. No nehnevám sa, že Matej Kašlík nie je posledným strelcom dnešného duelu. Nemci ako keby neboli už nachystaní hlavami na to hadzovanie. Naopak, Josef Paláš po tejto chybe išiel za tým a korčuloval smerom dopredu. Nemci si nerozumeli, zle si prihrali na malá, na možno metra pol a Josef Paláš nám robí tú náladu ešte lepšiu. Neomylne rutinérsky Josef Paláš dokázal prekonať Tobiasa Ančičku. Nemci už tento svoj útočný postup ku zakončeniu nedotiahnu a
končí sa nám teda tretia 20 minútovka súboja medzi Slovenskom a Nemeckom. Slovenský tým ju dokázal zvládnuť pomerom 5-1 a otočil teda stav stretnutia dnešného duelu. Obrovská radosť smerovaná ku nášmu brankárovi Vladimirovi Glosárovi.